Takže zdravím všetkých a v tomto videu vám ukážem spôsob, ako si získať bitcoiny úplne zadarmo pomocou tejto stránky Free Bitcoin. Ja osobne túto stránku už používam približne rok a dosť veľa bitcoinov som s tým už získal a navyše keďže cena bitcoinu ide hore, takže sa mi to vlastne zhodnocuje a nič nerobím, iba tuto máte základnú stránku Free Bitcoin a tuto vám ukáže každú hodinu tlačítko roll. Vykliknete na roll a podľa toho vám ten bitcoin pripočíta. Čiže je to úplne jednoduché. Každú hodinu si kliknete roll a proste vám to pripíše bitcoiny. A reálne tieto bitcoiny posielajú. Ja som si už z tejto stránky bitcoin zo párkrát posielal, takže môžem vám osobne potvrdiť, že to je legit. Teraz sa mi to ukazovať nedá, lebo už som bitcoin odtedy predal, ale až si pozriete minulé videá, čo sa týka tejto stránky, tak tam nájdete dôkaz o platbe a že tá platba prebehla úplne v poriadku, takže naozaj funguje to, ja vám to môžem iba odporúčiť. Link nájdete na registráciu v popise videa. Určite sa registrujte cez ten link, dostanete bonus za registráciu. Takže asi tak, no. Zaregistrujete sa, klikáte každú hodinu na roll, môžete pozvať priateľov, za ktorých dostanete, sa mi zdá, že 50% z ich klikania a asi tak, no. Je to veľmi jednoduché, ale zároveň to funguje úplne krásne, už použijem to, ako hovorím, už rok a stále mi tie bitcoiny posielajú úplne bez problémov. Takže tak, každému to porúčam, určite to skúste. Stačí sa iba zaregistrovať a proste môžete získať vaše prvé bitcoiny, čo je veľmi dôležité na to, aby ste sa s týmito bitcoinami zoznámili, keďže začína sa to dostávať do módy, začína to byť mainstream, takže určite si myslím, že to stojí za vyskúšanie. Takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že som s týmto videom pomohol získať vaše prvé bitcoiny a ja sa s vami lúčim, ďakujem za pozornosť a majte sa.